kúpeľnom meste postupne opravujú to, čo bolo pokazené. Teraz popisujeme fontánu v strede námestia, ktorá 3 roky nefungovala tak, ako mala. Tu ja by som to rozložil na také dve základné veci. Jedna vec je to, čo sa muselo urobiť ešte predtým, než sa pristúpilo k samotnej realizácii prác. To znamená, bolo treba rokovať s projektantom ako autorom diela. Mesto malo požiadavku, aby sa doplnil ten prvok, čo tu je, nejakým spôsobom o vodu, ktorá vyviera, alebo teda doplní sa vlastne tá obtekajúca fontána o niečo nové. To sa podarilo po dohode s architektom. To, čo vidíme, je vlastne ten nový prvok. Takže keď došlo k tejto dohode, tak práce tento rok pozostávali hlavne výmena časti technológie, ktorá bola či už poškodená, alebo niektorá aj zastarala. Zaizolovali sa niektoré odpadové potrubia, aby nedochádzalo k únikom vody. Doplnila sa teda táto nová technológia, opravila sa časť šachty, kde je prepadová voda, to znamená, tam sú filtre a tak ďalej. Takže tých prác drobných, ktoré není vidno tu na povrchu, sa pod zemi v tých šachtách robili tieto letné mesiace. Pocity dnes už mám dobré, hoci musím povedať, mám rozpačité dojmy z celej tejto fontány, ak sa to vôbec tak dá nazvať. Je to snáď najkontroverznejšie dielo tu vôbec v tomto meste. Vzhľadom na tú výšku financií, ktorá teda bola potrebná na obstaranie tohto diela, ktoré je za nami, tak ľudia sa s tým nestotožnili. Jednoducho zrejme ľudia nepochopili myšlienku autora, ktorú chcel vyjadriť. Takže ako som už povedala, ľudia ju neprijali, neustále atakujú. Aj dnes sú ohlasy na to, že treba ju zbúrať, treba ju premiestniť, treba ju nahradiť niečím iným. Tak tu by som chcela ten odkaz dať ľuďom, že nie je možné to zbúrať, pretože ctíme zákony, rešpektujeme zákony, je tu zákon na ochranu autorských práv. Jediné, čo som ja z pozície primátorky spravila, boli opakované rokovania, znova to zdôrazňujem, s autorom tohto diela. Moja myšlienka bola stále tak, že to, čo ľudia aj požadujú, aby voda striekala, aby striekala dohora a naspäť padala, aby tu bol tento zvuk, ktorý tu dnes počujeme, pretože toto ľudia považujú za fontánu. Doposiaľ to bola len obtekajúca voda. Takže myslím, že toto sa podarilo, toto je jediný ústupok, ktorý autor dovolil po 3 rokoch rokovania. Ďalším problémom bola voda unikajúca, boli tam neskutočné uniky, nejaká mechanická porucha dole v tom zariadení, čo teda nie je na prvý pohľad vidieť, čo nikto z nás nevidí. Toto všetko je už dnes odstránené. A minulé roky vlastne, keď tá fontána aj bola vypnutá, ukázali, že je tu nebezpečná časť, tá výšková nerovnosť medzi fontánom a námestím, takže to je prekryté roštom. Nový rošt vlastne vyrovnal niveletu tej jestvujúcej dlažby, tých ploch, slúži k tomu, aby sa neopakovalo to, čo sa nám v ostatnom období stalo, že tu boli dosť závažné úrazy, že si ľudia večer nevšimli, že tam je vlastne ten schod 30 cm niekde, tak ten rošt dorovnal celú túto plochu a určite je to bezpečnejšie v tomto momente. Je to takisto návrh architekta, ktorý sám dal spôsob, aj kov. Ono to teraz sa javí, ako keby to bolo antikor, alebo teda niečo pozinkované, ale ono by to malo potom chytiť takú patinu. Fontána pôjde non-stop, alebo napríklad sa bude v noci vypínať? Režim si môžeme nastaviť, ako chceme, ale samozrejme pravdepodobne sa bude vypínať v noci. Tá voda tu cirkuluje tá istá, alebo je napájaná napríklad na verejný vodovod? No, voda sa jednorazovo dopustí a následne sa bude dopúšťať len automaticky a len o to množstvo, ktoré sa či už odparí, alebo nejakým spôsobom sa stráti odteče, alebo jednoducho klasické straty môžu nastať. Keď sa spustí samotná fontána, budeme vidieť, budeme to sledovať, o jakých množstvách sa budeme baviť, budeme vedieť povedať možno už po týždni fungovania. Čo všetko okrem teda rokovaní s architektom bolo nutné spraviť? Zrejme do toho zasiahlo aj zastupiteľstvo. Určite áno, pretože všetko je o peniazoch. My si môžeme niečo povedať, že spravíme, ale pokiaľ to nie je v rozpočte, tak jednoducho to nedokážeme spraviť. Takže v mesiaci jún v tomto roku mestské zastupiteľstvo z rezervného fondu, teda z úspor z minulých rokov, vyčlenilo prostriedky na rekonštrukciu, ako som už spomínala, toho mechanizmu.
doplnenie trysky a doplnenie roštu. Z toho technického hľadiska, keď sa to prerábalo, vyskytli sa možno nejaké problémy? Ako každá technológia, aj tu si vyžaduje, má to nejaké nuancie. Napríklad vyjaví sa, že za chvíľku, keď sa podarí spustiť už aj tú druhú časť, to teleso, že to je všetko v poriadku, ale ešte príde technológ teraz z Bratislavy, ktorý ide nastavovať chémiu. Takže ako auto, keď opravujete, vám možno nič to nepovie, ale skúsený automechanik povie, ešte tam niečo klepe, takže nadstavuje sa to a bude, keď to pôjde, tak by to malo byť. No. Doplnilo sa to nové tie technológie, ktoré boli poškodené, opravilo sa to a uvidíme, dúfajme, že to pôjde, však tá fontána má vlastne 11 rokov. Verím, že tento nový vodný prvok, ktorého zúrčanie počujeme, poteší predovšetkým deti, pretože deti majú radi túto padajúcu vodu. Vieme, že to je na námestí v Trenčine, tak pri tom vodníkovi, kde fakt sa deti člapocú, kúpu sú celé mokré. Takže hlavne v tých horúčavách na tomto rozpálenom námestí to prinesie tú radosť.